No, expozícia je veľmi bohatá, ako môžete vidieť. Sú tam rôzne miestnosti, zákutia, čiže každý si tam nájde určite to svoje. Je tam obchodík ako s suvenírami, takže ja som si tam hneď bol kúpiť taký pohárik, ktorý vám neskôr potom ukážem. A chcel som tam aj viacej toho si ponakúpiť, ale už sa mi to nepáčilo. Boli tam také aj keramické veci, aj trička tam boli, tášky pre dámy a niečo, hej, kabelky a iné. Takže každý si tam našiel teda a to svoje. Samozrejme tam boli aj takéto kinomiestnosti, premietacie, kde ste si mohli pozrieť dokumenty práve o tom. No a tu je už múzeum námorné, kde teda zase ukazujú expedíciu na južný pól. Volá sa, že Roald Amundsen a zomrel roku 1928 pri záchrannej misine v Arktíde, teda na južnom pole. Predbehol britskú expedíciu a bol teda prvý človek, ktorý vstúpil na toto územie. Čiže prvý človek, ktorý vstúpil, bol teda Nór. A toto múzeum je samozrejme venované celé tejto expedícii. Naozaj choďte tam, stojí to za to. Máte tam naozaj vyše 3-4 podlažia, veľké miestnosti, kino miestnosti, obchod so suvenírmi samozrejme veľmi ale dobrý, ale drahý. Preto ja som tam moc toho nekúpil, ale niečo som si samozrejme zobral a teda kúpil. A je tam aj obchod, kde majú sendviče, čiže niečo na občerstvenie, niečo na pitie. Takže hladoši tam tiež nájdú to svoje ako ja. A teda dá sa ísť aj na tú loď, ktorá má aj také podlažie. A teda na vrchu sa dá ísť. Potom je tam aj takáto miestnosť, kde sa schladíte, a ktorá je samozrejme sprístupnená pre ľudí. Naozaj odporúčam z 10.